Ahojte, ja vás zdravím. Dneska trošička, koľko je? 21:37, o trošička neskôr. Ale ešte som vám posielala e-maily, pretože majster uzavierok stále ide, stále fičí. Dievčatá v skupine už pletú nádherné košiky, majú nádherné košiky pripravené. A vám všetkým, ktorých väčšinou takto večer vzdelávam a hovorím vám nejaké tie tipy a triky, tak sa dopredu ospravedlňujem, že vám teraz nebudem hovoriť tieto tipy a triky z toho dôvodu, že... Čo, ideš mi natočiť svetlo? Nech na teba lepšie vidí. Aha, dobre. Sa to kýve. Počkaj, lebo mi to robí tieň. Holub, nerob. No a nakoľko máme 20. lebo včera som myslela, že utorok a on bol pondelok. Ja som nevedela nejaký deň. Dnes je 29.9. A máme už len jeden deň na... Alebo vy, čo máte doma materiál, tak ešte sa môžete prihlásiť do kurzu Majster uzavierok, aby ste si stihli upliesť košík do 1. októbra do večera. A teda nebudem vás teraz vzdelávať, ale budem sa naozaj venovať zatiaľ, teda aspoň dnešnému a zajtrajšiemu večeru tejto téme Majster uzavierok, aby ešte vy, ktorí váhate, ktorí nad tým rozmýšľate, je nás tam už skoro 40. V podstate, keď už príjmem tých, ktorí si urobili objednávku a keď uhradia tú objednávku, tak už automaticky im príde e-mail, vďaka ktorému sa dostávajú do skupiny. Takže, dievčatá, som šťastná a teším sa, že krásne pletiete. Zatiaľ máme urobený ako prvý tento košík, no urobený, už sú tam baby, ktoré už majú všetky tri. Ja som si pripravila tento košík, síce vám som nakázala ovál, ale ukážem vám to na tej elipse. Ja budem mať trošička viacej tých osnovných prútov, takže vy keď budete mať menej, tak pôjde sa vám ľahšie týmto kurzom. Budeme si tam robiť túto uzavierku a túto knapovú uzavierku tam už máte tam nádherné obrázky. No a tu si budeme robiť tiež košikarský cop na tento košík. Už veľa z vás už tam dalo tieto svoje košičky, takže ja som úplne happy. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím pliesť košiky a naučím ťa pliesť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. Dnes mi prišli e-maily, ešte stíham odpovedať, prišli mi e-maily, kde sa tešíte, že si môžete takto pliesť košiky, že je to veľmi dobrý nápad takýmto štýlom a odpovedala som jednej dievčine, že v podstate to bol môj sen ešte pred 13 rokmi, keď som začínala pliesť košiky, tak veľmi veľa žien mi písalo, že by sa to chceli naučiť, ale boli z Ameriky, Afriky, Paradajky, Papriky, Košice, Poprad, Banská Bystrica, proste zďaleka. A v tom čase bol taký kurz, ja neviem, nejakých 15 eur to vychádzalo na tie koruny. A cesta za mnou by bola drahšia a dlhšia a ťažšia, ako keď je to teraz, že proste kúpiš si online kurz a naučíš sa oveľa viac ako na tom fyzickom, pretože vďaka tomu online kurzu to máš doma, môžeš si to kedykoľvek pustiť, to, čo si nespomenieš, si to pustíš a ja to niekedy tak robím, lebo už je toho tak veľa, že niektoré veci si tak rozmýšľam, jak som toto robila a idem si to pustiť a pustím si ten kurz a aha, tak toto je. A veľa z vás mi písalo teraz, že najväčšia priorita je záhrada a po záhrade potom, až budete pliesť. A práve na toto je to úžasné, pretože keď celé leto nepletieš a budeš pliesť pred Vianocami darčeky a potom zase to odložíš, lebo budeš piecť, budeš chystať darčeky alebo aj budeš pliesť tie darčeky na tie Vianoce. Pretože to je jedinečný, originálny darček, výrobok a funkčný a pekný.
Takže môžeš robiť košiky svojim blízkym na stôl, na oplatky, alebo na koláčiky. Príborníky, na koláčiky, ďakujem. Takže ja ako, čo dodať? Asi už len k tomu majstrovi uzávierok, že sa veľmi teším, že je nás tam skoro 40, že som ešte dneska rýchlo posielala balíčky, ktoré ste si zaklikli k objednávkam, aby ste mali tovar čo najskôr doma a aby ste si stihli upliesť košiky. No a vy, ktorí máte ruky v sádre, nohy v sádre, v nemocnici ležíte, alebo neviete sa tohoto zúčastniť v tejto chvíli, lebo aj také dievčatá si kúpili kurz, tak pripojte sa v tej chvíli a pozerajte. Pozerajte, ak môžeš naťukať tam nejakú otázku alebo niečo povedať do toho, teda naťukať otázku, tak to napíš. Ja sa posnažím odpovedať. Ako včera, čo sme mali spoločný kurz tohoto košika, tak ja v podstate, jak ja pletiem, ja mám ten telefón takto pred očami a ja mám za ním ruky a ja tak pletiem. Takže ja vidím, čo mi píšete a čo budem vedieť odpovedať, odpoviem čo najskôr. A vy, ktorí nemôžete pliesť s nami toho prvého, teda kurz trvá 7 dní, a keď nemôžeš pliesť prvý deň, tak sa pridaj druhý, alebo ten tretí, piatý, siedmy, alebo potom, po skončení kurzu, v tejto skupine videá zostávajú, takže vieš sa k tomu pridať neskôr. No a dneska si písali dve dievčatá, ktoré sa nemôžu pridať, že potom oni spolu dve budú pliesť. Tak som im napísala, že sa pridáme aj k ním. Tak nech mi potom mi napíšte, babi, kedy budete vy chcieť pliesť. A čo budem vedieť, môcť vám pomôcť, poradiť, tak sa prihlasím a môžeme sa tam porozprávať, dá sa urobiť miestnosť v skupine a môžeme potom pliesť, že si budeme hovoriť, že čo a ako. Lebo to teraz neviem urobiť tú skupinu, lebo to by sa nenahrávalo to video. Takže musím to robiť tak online, jak to robie vám, ale teda video tam zostane. Takže to je asi na dnešný večer všetko. E-shop na pedik www.rybiška.sk. Ďakujem za objednávky. Posnažím sa to poposielať čo najskôr. Všetko. Vždy, áno, vždy robím všetko najlepšie, najrychlejšie, ako viem, ako sa dá. Pedik a kurzy s Rybiškou skupina tuto na Facebooku. Prihláste sa do nej, každý deň sa prihlasujete ďalšie nové a nové šikovnice. Veľmi ma teší, že ďalšie nové a nové šikovnice pridávate krásne košičky, ktoré ste uplietli ako prvé, opisujete to, že nic moc a podobne, tak asi na toto urobím raz video, ako niečo upletiete, urobíte a namiesto radosti tam napíšete, aké má ten košiček chyby. Takže v podstate by som k tomu natočila video, ako sa budete tešiť, alebo ako to budete prezentovať svoje výrobky, aby ste si vážili to, čo ste dokázali, pretože veľa ľudí to nedokáže, čo dokážete vy. A vy sa snažíte a robíte všetko preto a určite každá z vás, ktorá pletie prvý košik, pletie najlepšie, ako vie. Najlepšie, ako vie. A môžem vám povedať, že ja som po 5 rokoch neplietla tak krásne košiky, ako pletiete vy teraz po týchto kurzoch, pretože ja som nemala vyšlapanú tú cestu. Ja som išla pokus omyl každý deň, každý raz, ale jak mi píšete, že to robím zo srdca, ja som to milovala a bolo mi to jedno, hlavne, že som plietla. Takže vy pletete krásne košiky, tie, ktoré robíte ako prvé, máte také, aké som ja robila možno po 5, po 6 rokoch. Takže si len gratulujte a teším sa s vami, že sa vám darí.
Ďakujem veľmi pekne za objednávky, ďakujem veľmi pekne za to, že pridávate košičky do skupiny aj majster uzávierok, ako sa pripravujete na tento kurz, a takisto aj do skupiny Pediga kurzy s rybiškou. No. Pediga kurzy s rybiškou a ja som Katarína Rybiška. A naučím vás pliesť košiky z Pedigu. Majte sa krásne a do pletenia.